Na Zemplínskej Šírave výrazne poklesla vodná hladina. Sú miesta, na ktorých vôbec nie je voda. Tento stav úzko súvisí s blížiacou sa rekonštrukciou bezpečnostného priepadu pri Zalužiciach. Najväčší pokles vody je v prímeskej rekreačnej oblasti. Takisto aj na vpustnom kanáli, kde sa voda Laborca vlieva do Šíravy. Nie je však nejaký dôvod na paniku. Vodohospodári majú situáciu pod kontrolou. Nízka hladina vody je totiž ich cieleným zámerom. Ide o to, že už v dohľadnom čase dodávateľská firma začne s rekonštrukciou bezpečnostného priepadu. No a práce môžu prebiehať bez problémov len pri zníženom objeme vody. Z toho dôvodu je aj teraz vo vodnej nádrži menšia vodná hladina. Bezpečnostný priepad je na začiatku výpustného kanála pri Zalužiciach. Zatiaľ tu neboli robené väčšie rekonštrukčné práce, je však už najvyšší čas, veď vodná nádrž bola sprevádzkovaná už pred viac ako polstoročím. Podľa hovorcu slovenského vodohospodárskeho podniku Ľuboša Krna by už v máji malo byť ukončené verejné obstarávanie, následne sa už začnú samotné stavebné práce. Stavbári opravia poškodené betónové konštrukcie, dajú do poriadku podložie, takisto aj vtokovú a výtokovú časť priepadu. Opravia však aj jeho ďalšie dôležité časti. Realizácia projektu si vyžiada zhruba 900 000 eur. Prevažná časť výdavkov bude financovaná z operačného programu Ministerstva životného prostredia, teda pôjde o prostriedky Európskej únie. Projekt ale bude v menšej miere spolufinancovať aj slovenský vodohospodársky podnik. Dokončený by mal byť v septembri. Oprava priepadu má veľký význam hlavne z hľadiska protipovodňovej ochrany východoslovenskej nížiny. Podľa vodohospodárov by rekonštrukčné práce nemali ovplyvniť priebeh letnej turistickej sezóny na Zemplínskej Šírave.